Kam sa podela elementárna slušnosť? Ako keby sa z ľudí vytrácala empatia a ohľaduplnosť. Namiesto toho sa prejavuje akási nevraživosť, agresivita. Tomu, že možno mám iba skreslené videnie. Slušnosť je nenápadná, keď okolo nás prejde slušný človek, často si ho ani nevšimneme. Ale keď sa niekto v našej blízkosti prejavuje agresívne alebo vykrikuje, to sa nedá prehliadnuť. Takýto moment dokáže znepríjemniť danú chvíľu a ostáva v pamäti. Môžeme zjednodušene povedať, že príčinou je momentálna situácia. Možno preto, že sme pod akýmsi tlakom reality, zabudáme sa sústrediť na to pozitívne. Verím však tomu, že toto je iba dočasný stav. Verím, že postupne sa opäť v ľuďoch začne prebudzať to dobré, vzájomná úcta, rešpekt, akási elementárna slušnosť. Slušnosť. Pre začiatok stačí slušne pozdraviť a usmiať sa. A potom to už pôjde samo.